2 + 2 body. 2 body za meno interpreta, 2 za názov skladby. Igorov. Tak. Ako sa volá skladba? Posledný válčik pre Európu. Ale odkiaľ si ty na toto prišiel? No tak, dobrý. Posledný. Robo Grigorov a jeho posledný válčik pre Európu. Každý otancuje, každý je poslaný, parket sa prepadá pod nami. Na záver ohňostroj niekomu preskočí, do neba pôjdeme s Európou v náručí. Tancuje a úsiu kožu má, že táto zábava je moc do posledná. Na jedne nádrží na modrom Dunaji, nechceme takto stáť, nechceme na kraji. Posledný oči, poslednú Európu, nechceme tancovať do No, ako pekne. Takto sa 4 body získavajú. Vidíš, takto sa to robí. Som jediná, ktorá nepozná túto skladbu? Nie. Nie. Si poznala? Ani vy? Nie. Takže možno som naozaj ešte mladá. Tak si asi, no. Toto je také 80. Pôjdeme na party, či si mladá. Ale poznal si to, Miško? Nie. Je to nejaký 87, toto bude podľa mňa taký rok. Táto skladba má To určite mŕtve more ešte žilo. Určite. Nerutovalo. A chodili do posledné zvyšky dinosaurov. Kamil Peteraj napísal text. Mal som smú s ním. Áno? Mal som si... Fakt? Áno, Kamil napísal text. A kde si mu pritom pomáhal? Schválne, že kde vznikal tento text? Povieme nejaké Však. No, ale nie, nepomáhal, to žartujem, ale napísal to Kamil Peteraj s Robom Grigorovom. A choreografiu k tomu si teraz urobil. Choreografiu som tomu To bola urobil. taká... S využitím rekvizít. Tak dúfam, že to nebude posledný válčik pre Európu. No, tak. Ja,